Ahojte, ja vás zdravím z mojej tvorivej obývačky. Práve dopletám košík, ešte pridám pár pristrčiek a bude hotový. A večer si ukážeme, lebo minule som vám to len vysvetlovala, ale ukážeme si, ako sa najlepšie namáča košík, alebo teda ako sa najlepšie namačajú osnovné prúty, tak, aby ste si ich nezlomili a aby boli dobre namočené. Potom budem musieť trošička tú kameru nakloniť. Budem to musieť tak nakloniť, aby ste to videli, tak nebudete vidieť mňa, budete vidieť to, čo robím. Volám sa Katarína Mita Holubová a učím tvorivé ženy na celom svete pliesť košíky z Pedigu v pohodlí ich domova. A naučím to aj teba, ak budeš chcieť. Dobre, takže poslednú prístrčku som pridala. A počkaj, toto založím a idem to zohnúť. Tak dúfam, že to bude vidieť, lebo v podstate to teraz, keď to zohnem, tak to nebudem vidieť ani ja. Alebo čím... Dobre, počkať. Urobím to prvýkrát a keby náhodou bol nejaký problém, tak to potom urobím druhýkrát, no maximálne. Alebo potom zavolám druhého kameramana, že to nebude v statíve, ale bude to na... Dobre. Ale bude to vidieť. Dobre. Takže tu je nádoba na vodu. A teraz tu mám tento košík. A vidíte, není tam veľa vody. Je tam, čo ja viem, no nejakých 5 cm vody. No a ako namočiť osnovy tak, aby to bolo tu mokré, lebo v podstate v tejto časti potrebujeme to mať čo najmokrejšie, lebo budeme robiť, keď sa robí uzavierka, tak tuto to potrebujeme mať mokré, aby sa to nezlomilo. Takže ja to robím takto. Zoberem si všetky tieto osnovné prútiky, takto si ich vyrovnám. Takto do ruky. Ponorím, vložím takto do tejto nádoby s vodou a začnem otáčať. A otáčam. A teraz už keď to mám toľko otočené, tak už len ponorím. A mám to ponorené až na spodku. Pozrite takto. A je tu jedna zásada. Dno sa neponára. Dobre? Takže takýmto štýlom, rotovacím a pozri, mám to celé mokré, mám to mokré tam, kde to má byť, mám to mokré všade a to je to najpotrebnejšie, čo najviac potrebujem. Ja si to dám znova hore, tú kameru. Takže takýmto štýlom môžeš namačať tie osnovy, ktoré už sú suché. Minule som vám to ukazovala, že sa to dá takto, sprejovo, že to proste nastriekáš a máš to nastriekané a máš to namočené a môžeš robiť uzavierku. A druhý spôsob, ktorý je bezpečný, ktorý je v pohode a ako dlho si tam tie prúty udržíš, nejak môžeš napočítať do 10 alebo do 15, lebo v podstate už ten pedigraz namačaný bol a on už nepotrebuje tak veľa. Ešte aj keď namačaš počas pletenia ten košík. Takže moje odporúčanie alebo môj spôsob, ktorý sa mne najlepšie osvedčil, je takýto, že rotujem ten košík a pekne sa namočí a v podstate toto bude košík, ktorý pripravujem do
majstra uzávierok, ktorý bude prebiehať od 1. októbra. Teraz ti aj sem hore dám nad seba link. Môžeš si to pozrieť, môžeš si pozrieť tú stránku, čo všetko tam, čo sa tam bude robiť. V podstate v tomto čase je tam už knapová uzávierka. Baru, ďakujem, si úžasná, že už si to vyskúšala, upletla si to krásne. Takže už je nás tam 12 statočných. Ako fyzicky ešte 12 tam nie ste, ale 12 máte objednávku. Takže za chvíľočku tie ďalšie dievčatá pribudnú, asi zajtra, keď sa spáruje platba, tam pribudnú. A 1. októbra ideme na široký košikársky cop a košikársky cop. Pôjdeme pomaly a ešte tam bude aj rámová uzavierka. Pôjdeme pomaly, pôjdeme tak, aby ste to zvládli. A vy, ktorí ešte nad tým rozmýšľate a si ho píšete mi, že nemáte čas alebo neviete, čo bude, ako bude s časom, tak v podstate môžete sa kedykoľvek do tej skupiny vrátiť. Tam už tie videonávody tam zostanú takisto, ako aj teraz je tam knapová uzavierka a vy všetci, ktorí už ste v skupine, máte takú menšiu v úvodzovkách nefér výhodu oproti tým, ktorí si dajme tomu kúpia ten kurz týždeň pred začiatkom alebo pár dní pred začiatkom a vy máte navyše ešte aj zvýhodnenú cenu v predpredaji. Takže majster uzavierok, pripravte si košík číslo 2 na široký košikársky cop. No a vy, ktorí ešte nie ste v skupine Pedik a kurzy s rybiškou, kde v tomto čase prebieha lajkovanie a radosť a pochvala za košík, ktorý pridala Baru, ktorá už uplietla knapovú uzavierku podľa majstra uzavierok. A teda naozaj sa jej to podarilo a ja srdečne ďakujem tento krásny, krásny príspevok. No a vy, ktorí si chcete kúpiť pedik www.rybisosk.sk, obidve i meké, alebo vy, čo ma poznáte pod prezývkou Rybiška, keď si zadáte do internetu Rybiška, tak vám vyskočí aj môj e-shop. No a vám. No a vy, ktorí ste prišli teraz neskôr, volám sa Katarína a niektorí Katarína Rybiška, alebo teda niektorí ma poznáte aj pod prezývkou Rybiška, učím pliesť košiky, alebo ešte lepšie povedané, naučím ťa pliesť košiky z pedigu. Naučím, naozaj naučím. Už to není, že učím, alebo že je to ten priebežný, to nikdy nebudeš vedieť, ale naučím ťa, budeš to vedieť, dokážeš to, zvládneš to a môžeš si vrátiť toto video naspäť a pozrieť sa na to, ako sa namáčajú tieto osnovy, tak, aby sa nezlomili, aby si nenamočila dno, aj keď budeš mať málo vody v nádobe a aby sa ti potom následne robila veľmi dobré uzavierka. Tam som aj povedala, čo je všetko dôležité pri tom, aby tá uzavierka sa dala dobre urobiť. Pozriem sa, čo mi píšete tuto do komentárov. Pavlinka, ahoj, pekný večer. Ahojte, Baru. Ty tvoje návody sú naprosto super. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Zamávame Adrianke. Zám Karel Sekava pozera. Evička Langmajerová. Baru, ďakujem. Ahoj. Editka Mušinská. Ahoj. Cindy pozera. To je úžasné. Aj Mária Kleinová. Mária, všetko najlepšie. Mene nám už asi tretí alebo štvrtý krát, lebo už aj mail ti prišiel. Dobre, takže čo sa týka namačania pedigu, vidíte, viete ako na to. Ktorí nie ste ešte v skupine pedig a kurzy s rybiškou, tak sa do nej prihláste. Ja vás tam príjmem. Veľmi pekne, veľmi rada. No a vy, ktorí si chcete kúpiť pedik, tak www.rybiška.sk a
Ak poznáte niekoho, komu toto video pomôže, vyzdieľajte tento príspevok aj svojim priateľom, alebo svojim blízkym, alebo niekomu, o kom viete, že pletie košiky z Pedigu. No a zajtra večer sa vidíme a možno keď to tu vidím, jak to tu vyzerá, tak sa pobavíme o tom, ako to u vás vyzerá, keď pletiete košiky z Pedigu. Či to máte tak nejak uhladené a nasekané a presne, alebo či máte také hniezdo okolo seba, taký bordelik, jak ja. Takže dneska to bude asi všetko. Prajem vám krásny zbytok nedele a do pletenia.